Za chvíľku vojdeme do obrovskej haly, to je fascinujúce, veľmi dobré miesto na fotografovanie fantázie. Chcel by som ešte spomenúť, že samozrejme rozvoj výroby lodí v Komárne, teda rozvoj slovenských lodeníc, mal nesporne vplyv aj na rozvoj mesta, veď sa tu vybudovalo 2 či 3 sídliská, kde samozrejme predovšetkým zamestnanci so svojimi rodinami získali možnosť usadiť sa. Komárno je plné príbehov. Príbehov námorníkov, lodiarov a ich žien. Ešte predtým, rok predtým, v roku 2008 nastala kríza celosvetová, takže podľa mňa sa mali vyhovárať na čo a zase začali tie prepúšťania. A to už hromadné. To už do takej miery, že zostalo pár desiatok ľudí teraz v lodenici.